Ahoj. Ahoj. Pozri, čo som ti priniesol. Nemám chuť. Bej. Niečo zjesť musíš. No, šup, chytaj. Poď, ja sa tu na to pozriem. No, poď. Nemôžeš mať prázdny žalúdok. Dobre, že? Výborné. Len si tak. Môžeš sa vydávať. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrývaš, všetko odhalím, veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine mne.